Jednej noci dostal mladý žiak Kung Fu Kao neočakávanú návštevu. Ťažko raneného Chinga, majstra Shaolinu, ktorý ho prosí o pomoc a úkryt. Ching mal spor s obávanou bandou traja draci, ktorí mu boli nepriateľmi na život a na smrť. Gigant Shaolin. Kao sa pri svojom učiteľovi naučil starej bojovej technike Shaolinu a stáva sa pre troch drakov neporaziteľný. A tak svitá deň pomsty. Gigant Shaolin je voľným pokračovaním majstrovských diel s tématikou kung fu z dielne tvorivej skupiny The Shaw Brothers. Intersonic Video Collection.